Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanília podľa Jána. Boli židovské sviatky a Ježiš vystupoval do Jeruzalema. V Jeruzaleme pri ovčej bráne je rybník, hebrejsky zvaný Betzata, a pri ňom 5 stĺporadí. V nich ležalo množstvo chorých, slepých, chromých a ochrnutých. Bol tam aj istý človek, ktorý už 38 rokov bol chorý. Keď ho tam videl Ježiš ležať a zvedel, že je už dlho chorý, povedal mu: chceš ozdravieť? Chorý mu odpovedal: Páne, nemám človeka, čo by ma spustil do rybníka, keď sa zvíri voda. A kým sa tam dostanem, iný ma predíde. Ježiš mu vravel: vstaň, vezmi si lôžko a choď. A ten človek hneď ozdravel, vzal si lôžko a chodil. No v ten deň bola sobota, preto Židia hovorili uzdravenému: je sobota, nesmieš nosiť lôžko. Ale on im odvetil: ten, čo ma uzdravil, mi povedal: vezmi si lôžko a choď. Pýtali sa ho: a kto je ten človek, čo ti povedal: vezmi a choď? Ale uzdravený nevedel, kto je to, lebo Ježiš sa vzdialil spomedzi zástupu, čo sa zišiel na tom mieste. Neskôr ho Ježiš našiel v chráme a povedal mu: hľa, ozdravel si, už nehreš, aby ťa nepostihlo niečo horšie. A ten človek šiel povedať Židom, že ho to Ježiš uzdravil. A Židia Ježiša prenasledovali za to, že robil takéto veci v sobotu. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia a sestry, možno také vysvetlenie aj na to, že prečo sa niektorým veciam tak venujeme bližšie a možno aj viac dní a trochu ich rozširujeme a dúfam, že aj prehlbujeme, aby sa nám veci, ktoré nám Boh dal, ktoré nás Boh sám učí, aby sa nám trochu triedili. Lebo je to niečo podobné, ako keď možno máte veľa vecí, sú tam všetky, ktoré majú byť, ale nemáte ich roztriedené. Nemáte ich tak roztriedené, ako by mali byť roztriedené pre takú prehľadnosť. Možno preto, aby ste tú vec hneď vedeli nájsť, pretože ak je nejak zatriedená, ak už je uložená, tak ju viete hneď nájsť a hneď vám tá vec môže poslúžiť. Ale keď máte veci neroztriedené, tak neviete možno rýchlo, kde je uložená, kde ju máte teraz v tejto chvíli hľadať. A tak je to niekedy aj s Božím slovom, že sú tam veci, ktoré sú dôležité pre nás a ktoré tam Boh vložil preto, aby sme ich vedeli nájsť a aby sme ich vedeli použiť preto, na čo sú určené. Ale keď možno nemáme tie veci nejak zatriedené, možno nie sme tak poučení o tom, že čo vôbec je v Božom slove, tak to niekedy ani nevieme nájsť, ani možno tomu nerozumieme. Takže preto sa trochu venujeme aj viac tým veciam, viac aj dní, aby sme ich trošku triedili a možno aby sme ich potom lepšie vedeli aj pochopiť a použiť na to, na čo sú určené. Takže včera sme hovorili o tom, že existujú dve spravodlivosti, ktoré Sväté písmo pozná. A to je spravodlivosť podľa zákona a spravodlivosť z viery. Spravodlivosť podľa zákona je spravodlivosť, ktorú človek dosahuje tým, že plní Boží zákon. Spravodlivosť podľa Mojžišovho zákona znamenala to, že človek, ktorý ho plnil, tak získaval ten spravodlivý status pred Bohom. To znamená, že Boh na toho človeka pozeral ako na spravodlivého. A ten človek tú spravodlivosť dosahoval tým, že plnil Mojžišov zákon v tých všetkých prikázaniach a nariadeniach a normách, ktoré tento zákon obsahoval. A keď to tento človek robil, tak mohol byť spravodlivým podľa zákona. Ale potom je tu spravodlivosť z viery. Je to spravodlivosť, kedy človek uverí Bohu. Tak ako Abraham, ktorého Boh pozval, aby ho nasledoval na miesto, ktoré mu ukáže, na miesto, ktoré Abraham nepoznal. Tak Abraham uveril Bohu.
tomu umožnilo potom ďalej naplniť Božiu vôľu pre svoj vlastný život, ale takisto aj pre život sveta. Lebo z Abrahámovho potomstva sa potom narodí Mesiáš, ktorý potom ďalej svet vykúpi. Takže to je spravodlivosť z viery. Už nie je to spravodlivosť, ktorá vychádza z plnenia tých všetkých Božích ustanovení, ale je to spravodlivosť, kedy človek v tej chvíli, kedy je to potrebné, uverí Bohu a pôjde cestou, ktorou ho potom Boh ďalej vedie. Takže to je spravodlivosť z viery. No a my si trošku ukážeme tieto dve spravodlivosti v živote Jóba. V živote Jóba, to je taká zaujímavá postava vo Svetom písme. A tento Jób žil aj jednu, aj druhú spravodlivosť, ale v rozdielnom čase. Tú prvú spravodlivosť podľa zákona, keď Jób žil, tak Boh požehnával jeho život. Jeho vonkajší život, jeho ľudský život bol tým, že žil podľa Božieho zákona aj Bohom odmenený. To znamená, že človek má vtedy akoby nárok na to, aby Boh odmenil jeho život. A Jób bol naozaj požehnaným mužom. A požehnanie v starom zákone znamenalo mať veľkú rodinu, najmä veľa synov. To bolo požehnanie v starom zákone, mať veľkú rodinu a mať v nej veľa synov a potom mať aj veľký majetok. Nebyť taký, že boháč, neberieme to tak, ako možno dnes boháč, ale mať všetko potrebné pre život a mať to aj na istom nadbytku. A keď Jób žil podľa Božieho zákona a naozaj ctil si Boha, kláňal sa Bohu a bol verný Božím zákonom a podľa nich viedol svoj život, tak Boh jeho život takto požehnal. A mal naozaj veľkú rodinu a mal aj dostatok prostriedkov pre svoj život. A to bol taký ideál spravodlivosti podľa zákona, ktorý naozaj Jób dosiahol a ktorý uznával svet okolo neho a ktorý uznával aj Boh sám. Dokonca aj diabol uznával Jóbovú spravodlivosť, lebo mu nebolo čo vytknúť. Nebolo možné povedať, že Jób robí niečo zlé. Naozaj Jób žil dobrý a spravodlivý život, lebo plnil Božie prikázania. Takže aj diabol sám, keď to čítame v knihe Jób, naozaj uznal Jóbovú spravodlivosť. A v tej chvíli si Satan by povedal, že dobre, preskúšame Jóbovú spravodlivosť. Či bude spravodlivý aj ďalej. Či bude spravodlivý aj vtedy, keď bude v živote trpieť. Že či bude spravodlivý aj vtedy, keď bude v živote strádať. Či bude spravodlivý aj vtedy, keď mu siahnem na to, čo má rád. Keď mu siahnem na to, čo mu patrí. Či aj vtedy bude spravodlivým človekom. To bude skúška. A s takouto požiadavkou prichádza pred Boha. Hovorí mu, áno Bože, Jóbovi sa žije spravodlivý život, pretože ty ho chrániš. Ty stojíš pri ňom a žehnáš ho. A on má dostatok všetkého. Ale skús odtiahnuť od neho svoje ruky a dovol mi ho pokúšať. A vyskúšame, či je jeho spravodlivosť aj spravodlivosťou vtedy naozaj, keď bude trpieť, vtedy, keď bude strádať, vtedy, keď začne strácať. Či aj vtedy bude takýmto spravodlivým človekom. Či aj vtedy bude spravodlivým mužom. A naozaj Boh hovorí, dobre, len jednu vec nesmieš mu siahnuť na život. Všetko ostatné môžeš akoby vziať, všetko ostatné môžeš sa dotknúť, ale nevezmi mu život, nezabij ho. Toto ti nedovolujem. Tak Satan odišiel pokúšať Jóba. A naozaj v Jóbovom živote sa všetko otočilo naopak. To, čo bolo pre neho požehnaním, to, čo bolo pre neho dostatkom a nadbytkom a hojnosťou, Jób začal strácať. Začal strácať rodinu a začal strácať majetok, keď to tam čítate. Nejdem to nejak bližšie teraz rozvádzať. A dokonca jeho vlastná manželka mu hovorí, že
že pozri, čo sa deje a že už je čas na to, aby si sa rúhal Bohu. Aby si zlorečil Bohu za to, čo sa deje. A vtedy Job hovorí tie známe slova, ktoré sa niekedy tak vyslovujú, že Pán dal, Pán vzal, nech je oslávené meno Pánovo. A žil ďalej. Ale žil už v inej spravodlivosti, lebo teraz nemal byť za čo odmenený, veď nekonal žiadne skutky spravodlivosti, veď nekonal podľa Božieho zákona. Ako človek si zúfal nad stavom, do ktorého sa dostal. Do ktorého sa dostala jeho rodina, do ktorého sa dostal dokonca on sám. Bol plný vredov a bol chorý. A žiadal si zomrieť. Ako človek si žiadal zomrieť. A v tej chvíli vychádza Job s úplne inou spravodlivosťou. Už nie spravodlivosťou splnenia zákona, pretože ten zákon nejak plniť už nemohol. Ale vtedy, v tej chvíli, sa ukazuje ten typ spravodlivosti, ktorú Sväté písmo nazýva spravodlivosť, ktorá je z viery. Čiže už mu nezostalo nič iné mu nezostalo, ako to, že mal veriť Bohu ďalej. Že mal veriť Bohu ďalej. Nič iné robiť nemohol. Nič iné sa neukázalo, že by mohol robiť ako v živote predtým. Lebo všetko stratil, o všetko prišiel a dokonca si zúfal nad sebou samým. A predsa aj v takejto ťažkej situácii, kedy bol na dne, ako človek bol na dne, a ostatní to videli. A ostatní ho dokonca pokúšali tým, že mu hovoria, no, Job, nebol si až taký spravodlivý, ako sa zdalo, pretože Boh ti odňal požehnanie. Boh ti odňal svoju priazeň. Lebo asi si nebol tak spravodlivý, ako sa zdalo. Lebo inak by ťa toto všetko nepostihlo. A vtedy Jobovi neostáva nič iné, naozaj nič iné, ako to, že môže veriť Bohu ďalej. Že môže veriť Bohu ďalej. Aj keď nemohol konať skutky spravodlivosti, aj keď nemohol v tej chvíli dodržiavať Božie zákony, predsa verí Bohu ďalej. A získava nový druh spravodlivosti, ktorú nazývame spravodlivosť z viery. Spravodlivosť viery. Lebo v istej chvíli nemáte nič iné, nemáte inú možnosť, ste možno tak bezmocní, tak ohraničení, možno tak zúfali, ako to, že jediné z toho všetkého, čo máte, čím vládnete a čo môžete urobiť, je ďalej veriť Bohu. Možno ste boli v takej situácii, alebo možno v podobnej situácii, ktorá možno znamenala takúto možno bezmocnosť, takéto zúfalstvo, alebo takúto slabosť. Že v tej chvíli ste nemohli nič robiť iné, iba veriť Bohu ďalej. A tam sme si uvedomili práve v tom Jobovom príbehu, že takáto skúška jednak Joba aj preverila, jednak ho aj očistila, obnovila ho a znova mu dala možnosť získať Pánovu milosť. Znova mu dala možnosť získať Pánovo požehnanie. A to sú veci, ktoré nám Boh na tej ceste života s ním musí aj dopriať, by som povedal. Aj keď to ľudsky možno nemusí byť asi príjemné, asi milé a vítané, ale pretože je Boh a pretože vie, čo robí, tak a preto, aby vás možno očistil, aby vás pozdvihol, aby vám ukázal, že tá sila nie je vo vás, ale že tá sila je v ňom, že tá sláva nie je vaša sláva, aj keď možno to chcete robiť na jeho slávu, ale že tá sláva je jeho, tak toto vám Boh musí dopriať preto, aby vás možno očistil, aby vás nanovo obnovil, aby vás pretvoril, aby vás znova mohol potom pozdvihnúť.
aby mohol pozdvihnúť seba samého vo vás. Toto je veľmi dôležité. Aby Pán pozdvihol seba samého v nás. Lebo niekedy sme možno pozdvihnutí my, ale nie je pozdvihnutý Pán. A viete, kedy sme pozdvihnutí my? No keď sa nám darí. Keď nám veci vychádzajú. Keď všetko ide dobre. Keď sa zdá, že napredujem a že sa veci daria tak, ako možno chcem. A aj možno prosím Boha, že Pane, nech to takto ide ďalej, ja ti dôverujem aj naďalej.